Večný život podľa Biblie. Od nepamäti si ľudia kladú otázku, čo bude po smrti. Existuje život, ktorý smrťou nekončí? A ak áno, aký bude? Bude človek aj vo večnosti podliehať starnutiu, slabosti a smrti, alebo Boh pripravil pre svoj ľud niečo úplne iné? Na tieto otázky nedokáže spoľahlivo odpovedať ľudská predstavivosť. Odpovede nachádzame jedine v Božom slove. Práve písmo nám odhaluje nádej, ktorú Boh pripravil tým, ktorí patria Ježišovi Kristovi. Pozrime sa teda, čo Biblia skutočne učí. Modlitba. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré je pravdou. Prosíme ťa, otvor naše srdcia i našu myseľ, aby sme správne rozumeli tomu, čo nám zjavuješ. Odstráň z nás strach, neistotu aj ľudské predstavy a nauč nás dôverovať Tvojim zasľúbeniam. Posilni našu vieru a pripomeň nám, že náš život aj naša budúcnosť sú bezpečne v Tvojich rukách. Prosíme o to v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Poprvé, starnutie patrí tomuto porušenému svetu. Keď Boh stvoril človeka, všetko, čo stvoril, bolo veľmi dobré. Smrť, choroby ani starnutie neboli súčasťou jeho pôvodného zámeru. Apoštol Pavol píše: preto ako skrze jedného človeka vošiel do sveta hriech a skrze hriech smrť, tak aj smrť prešla na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Rímanom 5:12. Od chvíle, keď do sveta vstúpil hriech, vstúpila aj smrť. Celé stvorenstvo bolo vydané porušiteľnosti. Každý človek to vidí na vlastnom tele. S pribúdajúcimi rokmi ubúda síl. Objavujú sa choroby, telo slabne a napokon prichádza smrť. Biblia však ukazuje, že toto nie je konečný stav človeka. Je to dôsledok pádu, nie Boží pôvodný plán. Po druhé, nádejou kresťana je vzkriesenie. Keď Biblia hovorí o budúcnosti veriacich, nesústredí sa len na nebo. Ústrednou nádejou kresťana je vzkriesenie z mŕtvych. Apoštol Pavol píše: tak je aj so vzkriesením mŕtvych. Seje sa porušiteľné, vstáva neporušiteľné. Seje sa v potupe, vstáva v sláve. Seje sa v slabosti, vstáva v moci. 1. Korinským 15, 42 a 43. Naše terajšie telo je porušiteľné. Starne, slabne a podlieha smrti. Vzkriesené telo však bude neporušiteľné. To, čo je dnes slabé, Boh vzkriesi v moci. To, čo je dnes smrteľné, oblečie nesmrteľnosť. Preto písmo nikde neučí, že Boží ľud bude vo večnosti ďalej starnúť. Naopak učí, že pri vzkriesení dostaneme telo, ktoré už nebude podliehať skaze ani smrti. Po tretie, budeme podobní nášmu Pánovi. Najlepším obrazom našej budúcnosti je vzkriesený Pán Ježiš Kristus. Pavol píše: naša vlast je v nebesiach, odkiaľ očakávame aj Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. On premení naše úbohé telo, aby sa stalo podobným telu jeho slávy. Filipským 3, 20 a 21. Po svojom vzkriesení bol Pán Ježiš skutočne telesne vzkriesený. Učeníci ho videli, rozprávali sa s ním, dotýkali sa ho, dokonca s nimi jedol. Napriek tomu už nepodliehal smrti ani porušiteľnosti. Aj veriaci dostanú telo podobné jeho oslávenému telu. Písmo nám neodhaluje všetky podrobnosti. Nehovorí, ako budeme vyzerať, ani aký vek budeme zdanlivo mať. To jednoducho nevieme. Vieme však to najdôležitejšie, naše telo už nebude podliehať slabosti, chorobám ani smrti. Po štvrté, smrť nebude mať posledné slovo. Boh vo svojom slove zasľubuje, že raz odstráni všetky následky hriechu. V knihe Zjavenia čítame jedno z najkrajších zasľúbení celej Biblie. A zotrie im každú slzu z očí, a smrti už nebude, ani žialu, ani náreku, ani bolesti viac nebude, lebo prvé veci sa pominuli. Zjavenie 21:4. Tieto slová opisujú budúcnosť Božieho ľudu po úplnom završení Božieho diela spásy. Smrť už nebude. Nebude ani bolesť, plač či žiaľ. To všetko patrí k starému svetu poznačenému hriechom. Keď Boh všetko obnoví, dôsledky hriechu navždy pominú. Práve preto Biblia nikde neučí, že by veriaci vo večnosti ďalej podliehali starnutiu alebo úpadku. Naopak, ukazuje nám život, nad ktorým smrť už nebude mať žiadnu moc. Po piate, nádej, ktorú vyznával už Jób. Táto nádej sa nezačína až v Novej zmluve. Už Jób, ktorý prešiel veľkým utrpením, vyznal svoju dôveru v Boha.
Ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. Aj keď moja koža bude takto zničená, predsa zo svojho tela uzriem Boha. Job 19, 25 a 26. Job vedel, že smrť nebude posledným slovom. Veril, že raz uvidí svojho vykupiteľa. Táto nádej sa naplnila vo vzkriesení Ježiša Krista, ktorý premohol smrť a otvoril cestu k večnému životu všetkým, ktorí mu dôverujú. Po 6. Smrť bola porazená Kristom. Vrchol celej biblickej nádeje nachádzame v 15. kapitole 1. listu Korinským. Apoštol Pavol píše: lebo toto porušiteľné musí obliecť neporušiteľnosť a toto smrteľné musí obliecť nesmrteľnosť. 1. Korinťanom 15:53. A pokračuje slovami: pohltená je smrť vo víťazstve. Kde je smrť tvoje víťazstvo? Kde je smrť tvoj osteň? 1. Korinťanom 15, 54 a 55. Víťazstvo nad smrťou nie je výsledkom ľudského úsilia. Je darom Božej milosti skrze Ježiša Krista. Preto nádej kresťana nespočíva v tom, že tento život bude trvať na veky. Naša nádej spočíva v tom, že Kristus raz vzkriesi svoj ľud k novému, neporušiteľnému a večnému životu. Po 7. Najdôležitejšia otázka. Pri čítaní týchto zasľúbení môže človeka napadnúť mnoho otázok. Ako presne budeme vyzerať? Budeme sa navzájom poznávať? Ako bude vyzerať večnosť? Písmo však obracia našu pozornosť na oveľa dôležitejšiu otázku. Nie, aká bude večnosť, ale patrím Ježišovi Kristovi. Evanjelium je jadrom celej Biblie. Apoštol Pavol píše: odovzdal som vám predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel za naše hriechy podľa písem, bol pochovaný a 3. dňa bol vzkriesený podľa písem. 1. Korinťanom 15, 3 a 4. Ježiš Kristus svojou smrťou zaplatil za naše hriechy a svojim vzkriesením premohol smrť. Preto môže povedať: ja som vzkriesenie i život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď by umrel. Ján 11, 25. A Božie slovo ďalej hovorí: lebo ste milosťou spasení skrze vieru. A to nie je sami zo seba, je to Boží dar. Efeským 2, 8. Spasenie nie je odmenou za naše skutky, je darom Božej milosti, ktorý človek prijíma vierou v Ježiša Krista. Záver. Božie slovo nám dáva pevnú a živú nádej. Telo, ktoré dnes podlieha slabosti, chorobám a smrti, Boh raz vzkriesi ako neporušiteľné. Smrť, bolesť, pláč i všetky dôsledky hriechu budú navždy odstránené. To je budúcnosť, ktorú Boh zasľúbil svojmu ľudu. Preto apoštol Pavol na záver svojho učenia o vzkriesení povzbudzuje veriacich. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neochvejní, stále horlivejší v diele Pánovom, vediac, že vaša námaha nie je márna v Pánovi. 1. Korinským 15:58. Nech je teda naša nádej pevne zakotvená v Ježišovi Kristovi, ktorý premohol smrť a daruje večný život všetkým, ktorí vierou prijali jeho dar milosti. Jemu nech je sláva na veky vekov. Amen.